Študenti pozor, aj tebe sa už nechce strácať čas s obyčajným učením? Predstav si, že máš asistenta, ktorý ťa učí presne tak, ako potrebuješ ty. A čo je super, funguje na notebooku, telefóne aj tablete, takže sa môžeš učiť kdekoľvek a kedykoľvek. Toto je Thea AI, inteligentný nástroj, ktorý sme otestovali ako študijného asistenta. A teraz ti ukážem, ako to funguje v praxi. Stačí vložiť svoj materiál, či už PDF-ka súbor, tvoje poznámky alebo video z YouTube. Počkáš pár sekúnd a Thea ti automaticky vytvorí kompletnú študijnú súpravu. Získaš zhrnutie najdôležitejších informácií, skúšobné otázky, ktoré si vieš prispôsobiť podľa svojich potrieb, napríklad zameraj sa viac na ekonomiku alebo vytvor viac áno-nie otázok a dokonca ti pripraví aj balíček kariet, s ktorými sa môžeš učiť hravou formou. Na záver si vieš vygenerovať test, aby si bol istý, že tému ovládaš na 100%. Thea. Učenie, ktoré ťa naozaj baví a konečne dáva zmysel.